zapnutie núdzových elektrických špirál pri poruche tepelného čerpadla. Treba ísť do servisu dvojitým stlačením OK a menu, asi na 5 sekúnd, až sa objaví servis. Zídeme do úrovne kodovania 1, definícia zařízení. Tu prejdeme šipku doprava na posledný parameter a o jedno sa vrátime späť. 701C a hlásenie A9C9 musí byť na jednotke. Ak je niekde na nulke, tak to nastavíme na jednotku. Stlačíme OK, šípka hore, OK. Toto musí byť na jednotke. Potom pôjdeme späť. Zídeme, stále sme v úrovni kodovaní 1. Zídeme trochu nižšie, nájdeme elektrické prídavné topení. Uvoľnenie prútokového ohřívača vody, parameter 7900. Musíme dať na jednotku. Opýta sa, že či máme naplnený sekundárny okruh. Dáme áno. Potvrdíme. Napíšem šéf za to. Teraz pôjdeme o jedno doprava zase. Tento parameter tiež na jednotku. 7902. Musí byť jednotka. Uvoľnenie pre vytapienie miestnosti. Ak má niekto na nule, treba dať na jednotku. Spoždení zapínaní 7905 stiahnite dolu na 5 minút. 5. Ďalší parameter vpravo. Maximálny výkon. Pri malých tepelných čerpadlách sa dá nastaviť maximálne hodnota 2, pri veľkých tepelných čerpadlách hodnota 3, to znamená 3 špirály. Teraz sú povolené všetky 3, teraz sú povolené 2, teraz je povolená len 1. Necháme nastavené všetky 3 a to bude všetko. Posledne z bežného užívateľského menu treba tú špirálu ešte aktivovať. Ideme do menu, ideme do zařízení a uistíme sa, že vytapienie elektrickým proudem je zafajknuté. Keď to vypnem, tak špirálu nebude používať. Keď to zapnem, špirála je povolená, môže sa začať používať. Rovnako to treba spraviť aj pri teplej vode. Príprava elektrickým ohrevom musí byť zaškrtnutá, aby tepelné čerpadlo vedelo, že môže používať elektrickú špirálu aj na ohrev teplej vody. Následne, keď sa porucha odstráni, tak sa špirála môže znova deaktivovať. V niektorých prípadoch môže pomôcť vypnutie deaktivácia kompresora, takže zase pôjdeme do servisu, OK a menu naraz, až kým sa objaví servis. Teraz pôjdeme úroveň kodovania 1 zase, pôjdeme kompresor. A parameter uvoľnení kompresoru 5000, dáme na 0, potvrdíme, šéf za to. Teraz tepelné čerpadlo vie, že nemá vonku kompresor a nebude sa ho snažiť zapínať. Si to zapneme naspäť.